sa postaví takzvaný snajper. Snajper, vítaj. Počuť ma, nepočuť ma. Počuť, kľudne rozprávajte. Pozdravujem. Snajperik, ahoj. Počkaj. Áno, poznám ťa. No, veď som videl, jak si číhal na autobusovej stanici. Takže, alebo na zastávke, počkaj, na zastávke si chodil hore-dole. Tam si niečo kopol, alebo tak to si chodil hore-dole. Počúvaj, sem dám ti dole okuliare. Dobre. Posledím ťa na hlavu. Dobre, to si mohol také v Rožňave, tu si moje v Bratislave. Staviš si do loptu. To aj dobre. Uvidíme. Môžeš ukázať 7.12., že čo máš natrénované. Ty loptička, dobre? Ja nemusím ani trénovať, Morečku. Nemusím ani trénovať. Daj si dole okuliare, keď som možnosť. Dobre. Ja budem mať takto okuliare. A sadni si na zadu. Drž hubu, ty ulízaný potkán, drž hubu. Rozumieš? Aj zomriem. To sú vyhrážky? To sú vyhrážky, jasne. Dobre. A ten ulízaný účes, to ti robil tvoj brat? Alebo kto? Počúvaj ma, Čo počúvaš, čo si vytrasený? Trápni si, ako neviem, Čo ste sa kelovali na poli? Droger si. Ale prosím ťa, zo Šancovej chodíš 40 minút. Uvidíme, kto bude frajer, dobre? Uvidíme. Kto bude frajer v ringu. Ale prosím ťa. Môžeš rozprávať, koľko chceš. Dobre. Tak poďme na to. Nohy aj ruky. Aj. Prosím? Že ti zlomí nohy aj ruky. Nie? Tak to si pozri. Ukáž. Oj! Prosím Môžeš rozprávať, koľko chceš. Dobre. No tak poďme na to. Zlomím ti nohy aj ruky. Aj. Prosím? Že ti zlomí nohy aj ruky. Aj nohy ti zlomím. Nie? Tak to si pozriem. Uvidíš. Uj! Nebíte sa! Dvaja na mňa, ty kokos! Hej, kúkaj! Poďte tu! Pomôž im! Je normálny kľud! Hebe! Kľud!